Dobrý deň, milí priatelia. Dnes by som sa chcela povenovať téme strach. Strachy. Čo spôsobuje strachy? Ovládanie ľudí, ľudstva pomocou strachu. Strachy môžu byť rôzne. Strachy môžu byť z choroby, strach môže byť z opustenia, samoty, z finančnej tiesne, z prepustenia, strach z rozchodu, strach zo samoty, strach z vojen, chorôb. A potom sú tu strachy. Strach z výšok, strach zo zvierat, psov má niekto, strach z pavúkov, strach z vody a podobne. Tých strachov môže byť veľmi, veľmi veľa. V rôznych situáciách sa niekedy tie strachy spúšťajú až v nejakom určitom veku. Niekedy človek nemusí mať strach z výšok a naraz príde nejaký určitým veku, alebo sa možno dostane do nejakej situácie, alebo čo kedy sa to tam ako keby objaví a vlastne ten človek ten strach z tých výšok má a až vznikajú z toho paniky u tých ľudí. Samozrejme, že pri tých strachoch sa dá pomôcť. Strach z vody, strach z tých výšok, strach z pavúkov a iné vlastne vznikajú z toho, že napríklad strach z vody, že v nejakom živote vlastne sme napríklad zahynuli, utopili sa vo vode a preto tam niekto môže mať, ani nevie prečo, jednoducho bojí sa ísť do tej vody alebo bojí sa tej hlbšej vody, proste má rešpekt, strach. A ja neviem, nechce sa ani učiť plávať, lebo proste mu ten strach nedovoluje. Čiže ak sa robia terapie, tak dá sa vlastne prísť na tú príčinu, čo sa udialo, prečo sa to tam ukazuje, prečo to tak človeka obmedzuje, čo tam vlastne je tá prvotná nejaká príčina. Takisto to môže byť u tých výšok, pád, niekedy v nejakom živote, pád z výšky, smrť, úraz alebo nejaké veci a tomu človeku to vlastne ostane. Niekto to môže mať od mala, teda, že celý čas, nejako od dieťaťa. A niekedy to môže nastať až v určitom veku. Poviem, 20-30 rokov sa človek nebojí a naraz to tam potom príde. No môže to byť zase spojené, prepojené s tým, že v minulom živote sme spadli z nejakej výšky, zabili sa, alebo nejaký úraz sa stal. A boli sme napríklad 30 roční, a v tomto živote sa nám to napríklad spustí v tých 30 rokoch, alebo po pozeraní napríklad nejakého videa, niekto, kto lozí vo výškach, alebo nejaký príbeh, ktorý vidí. A vlastne sa to tam spustí. Takisto je to strach z psov, že z nejakého života má zlú skúsenosť s psami, po prípade s pavúkmi a s tými inými strachmi. Potom, čo sa týka strachov, strach zo samoty, z opustenia, strach z rozchodu, proste zo všetkého strach. Málo kto si uvedomuje, pretože sa o tom nehovorí veľa, že je súčasťou nášho života zažívať určité životné situácie, že ten život nie je taký ľahký, že keby sme mali všetko také ľahké, tak by sme si nevážili tie pekné chvíle, krásne chvíle, či už lásku, hojnosť, podporu, prácu a podobne, priateľov. A tak niekedy nejaké skúšky do toho života prídu, že sa nám udeje niečo aj také nepríjemné. Ale na to tie skúšky prichádzajú, aby sme ich zvládali. To znamená, že ak v našom živote niekto zohráva úlohu do 10 rokov, 20 rokov, 30 rokov, 40 rokov a potom sa cesty rozchádzajú, či sú to partneri, či sú to priateľstva, či sú to aj rodinné vzťahy, alebo sú to pracovné vzťahy, jednoducho sa cesty rozchádzajú a vlastne dochádza k tomu rozchodu. Niekto to veľmi ťažko znáša, pretože lipneme príliš na tých určitých ľuďov, na tých určitých situáciách.
je to potom veľmi pre tých ľudí traumatizujúce. Mnohí sa z toho nemôžu dostať a nevedia si nájsť nejaký ten smer alebo ten zmysel. Ale mnohí napríklad prídu do takej situácie, že treba, ja neviem, boli vo vzťahu, kde to až tak nejako nefungovalo, ale báli sa toho odchodu, rozchodu a to, a napríklad potom ten partner odíde, príde k rozchodu a ten človek sme jednoducho nešťastní, prečo sa nám to udialo a má strach z toho byť sám, či to zvládne finančne a podobne. A naraz prejde nejaký čas, niekedy kratší, niekedy trošku dlhší a príde do toho života partner alebo niekto, s kým si oveľa lepšie rozumieme, s kým si sadneme po všetkých stránkach, naraz sa začne odvíjať krásna etapa našeho života a vtedy mnohí si to ani neuvedomujú, ale teda niektorí si to vlastne uvedomia, že aha, vďaka, keby ma ten môj partner nebol vtedy opustil, nikdy by som nestretla tohoto človeka a nezažila som také krásne veci. Čiže vždycky sú tie určité situácie pre niečo v našom živote, udejú sa pre niečo, hej. Niekedy preto, aby nás niečo naučili, aby nás posilnili, ale aby sme sa napríklad aj potom, keď príde krásny vzťah, alebo príde lepšia práca, hej, niekto má sa zle v práci, je tam nespokojný, využívajú ho, málo financií, ohodnotenie, hej, celkom celé je to tam ako nedobré, ale predsa sa len zubami nechtami mnohí držíme takýchto pozícií v práci, lebo si myslíme, že nič. Že ako budeme fungovať, hej, bez tej práce a to nevie si predstaviť, že by robil niečo iné. Potom príde k tomu, teda buď sa stane nejaká situácia a teda konečne sa rozhodne a odchádza ten človek sám, alebo príde k tomu, že zamestnávateľ zamestnanca prepustí. Tak v tej nešťastnej chvíľke človek myslí na všetko možné, tie situácie, ako bude finančne fungovať, ako bude ďalej sa dariť a čo bude, akú prácu hľadať a podobne. A môže sa stať, že v krátkej chvíle, alebo po nejakom teda si človek oddychne, nejak si to zrovná v hlave, naraz príde proste situácia, buď niekto známy, alebo niekto, vieš čo, niekto hľadá, ja neviem, na pozíciu takú a takú. Ak chceš, opýtaj sa, ja neviem, hej, odporúči niekto vám niečo, nejaké to zamestnanie, alebo nejakého teda súkromného, čo sa týka súkromného sektoru, a vy vlastne získate tak skvelú prácu, v ktorej ste šťastní, spokojní, naplnení, robíte to, čo vás ozaj baví. Komunikácia perfektná, všetko. Čiže ten strach, ktorý tam bol z toho opustenia, toho zamestnania, že rozhodnúť sa sama, že veď nemôžu si, vieš, ak sa povie, na nás orať, a bál sa odísť z takéhoto zamestnania a teda nejaká udalosť sa udiala, že teda po tom prepustení naraz sme získali takúto skvelú prácu a užívame si to a tešíme sa a potom sme vlastne vďační. Potom sme tam vďační za to, že sa vôbec udialo toto, že nás prepustili. A takých situácií je veľmi veľa, čo sa týka pracovných, čo sa týka vzťahových, čo sa týka cestovania, hej, že niekde ide človek, niekedy sa nezadarí, alebo nám nejaká cesta nevyjde, človek je z toho nešťastný, je strach, či financie sa vrátia a podobne, a potom teda sa naskytne možnosť ísť niekde inde, alebo nejaké náhradné miesto, alebo čo, kde vlastne zistí, že tak perfektné by si možno ani sám nevybral. Alebo stretne tam ľudí, ktorých tam, ak sa povie, stretnúť má, takže je naraz spokojný a vlastne vďačný. Mnohokrát sme vďační za tie rôzne ťažké situácie, ktoré sa nám udejú, pretože nás posunú niekde na krajšie miesto, na lepšie miesto, k skvelé príležitosti a podobne. Takže s tými strachmi treba aj trošku pracovať a pozerať sa na to, že tak teraz napríklad mám prácu, ale už budem mať strach od teraz, čo ak ma prepustia, čo ak so mnou nebudú spokojní a budem tam pracovať 10 rokov, ja neviem, 15 rokov
a budem žiť 10-15 rokov v strachu, že čo ak sa niečo udeje, čo ak ma prepustia. To je situácia, ktorú 10 rokov budem v sebe niesť a trápiť sa niečím, čo sa ani možno neudeje. Hej? Možno, že tam zotrvám vlastne, ja neviem, až do dôchodku. Takže tie strachy sú mnohokrát veľmi, veľmi často neopodstatnené. Takisto často ľudia, hej, že majú strach zo smrti. Hej, a ešte sú len mladí a neviem čo. A už spomínajú, že čo keď zomrú a čo ja neviem čo. No ale tak niekto žije, potom naraz zistí, že v 40-ke má strach zo smrti a má 50, má 60, má 70, má 80 rokov a on sa 40 rokov bojí, že čo keď zomrie. Takže zase je to len život v strachu a obmedzuje sám seba a vlastne škodí tomu svojmu telu, pretože to telo obmedzuje nejak tie energie, si sám blokuje a vznikajú potom aj nejaké obmedzenia, ochorenia a podobne. Čo sa týka strachu zo smrti, to je téma sama o sebe, ale by som povedala, keď si uvedomíme, že vlastne dielo sa to v minulých storočiach, ja neviem, tisícročiach, že sa človek narodí, že príde určitý vek a zomre, že aj vtedy zomierali mladí, že zomierali detičky, že zomierali starší, ozaj niekto sa dožije vysokého veku. Tak mali by sme to brať, že je to súčasťou, že aj pre niečo sa to deje, ale teda, ak sa povie sviečka dohorí a tá sviečka môže dohorieť aj tomu mladému, aj tomu staršiemu, aj tomu, ktorý má pekný vek, 90 rokov, 100 rokov a viac. Hej. Čiže byť s tým v pohode, ako keby zmierený, že teda keď ten čas má prísť, tak príde a že vlastne neurobíme nič, že môžeme mať bohatstvo, môžeme mať peniaze, môžeme mať na konte milióny. Vidíte, že tí ľudia, ktorí majú obrovské množstvo peňazí, majetok a není problém, špičkové lekárske prostredie, kontakty a podobne. A keď príde určitá choroba a teda určitý ten čas toho odchodu proste nepomôže tam nič, hej, že odchádzame a nebereme si so sebou nič a žiaden majetok, že tam vlastne má prísť potom k tomu uvoľneniu a prepusteniu toho, že tak asi pre niečo to tak má byť a takéto zmierenie. Potom strachy mnohí máme, z odchodu detí. Mnohí vlastne žijú v tom, že majú doma deti, funguje tá rodina a to deti dospejú a už sú tam strachy z toho, čo budem robiť, keď budem sám, teraz mám sa o koho starať a ten pocit nejakej zodpovednosti a starostlivosti o niekoho, o tie deti a teda trošku dirigovať a fungovať tak, že teda som dôležitý, som potrebný a podobne. A keď tie deti vyletia z toho hniezda, tak mnohí ľudia sa tak... Niekto sa samozrejme, že teší a konečne povie, a keď si to uvedomí, že áno, veď splnil som si túto úlohu a už tie deti odrástli a už teda majú svoj život a ja si idem žiť teraz svoj život, že už ma neobmedzuje nič, že môžem sa vybrať, kde chcem, kedy chcem, prídem, kedy chcem, urobím si ako chcem. Alebo s tým partnerom, spoločne si to vlastne zadelia. No a ak sú tam v tom strachu, že teda čo budem robiť, ja som sám a cítia sa opustení a akýsi nepotrebný, tak vlastne zase sa len uzatvárajú do toho určitého kruhu, kedy si blokujú energie, blokujú si vlastne ten radostný život a vlastne prichádzajú ochorenia, prípadne depresie, obmedzujú sa a vlastne ako keby sa ničím nedajú motivovať. Takže ten strach z toho opustenia, z tej samoty a podobne je často u mnohých, aj keď teda partner odchádza, že ostanú tí sami, že ja neviem, či sú už mladší, starší, v tom neskoršom veku, že ten človek ostáva sám. Uzatvárajú sa vlastne smútia do nekonečna je tam ten smútok a strach. Čo bude robiť sám, ako bude fungovať sám.
Hej, že nikto ho už je, že sa cítia nepotrebný. Ale je dôležité si uvedomiť, že pre niečo vždy sa ten určitý úsek života odvíja, vždy niečo začína, niečo končí. Že vždy si treba tam hľadať tú stránku toho, že dobre, tak táto etapa života sa skončila a teraz ideme ďalej a nachádzame si radosť z ďalších zážitkov, skúseností, objavovania nových vzťahov, nové priateľstvá, alebo len tak užívať si, hej, prírodu a v radosti žiť. Takže nepodávať sa tým strachom z čohokoľvek, keď sú. Samozrejme, že je to nepríjemné a nedá sa to niekedy samo od seba, takže človek si to ani neuvedomuje, len naraz zistí, že vlastne sa bojí o všetko a všade a že všade ide so strachom. Niekto medzi skupiny ľudí nechce ísť, niekto nechce byť sám a podobne. Čiže aj s tým sa dá krásne pracovať. Buď sám, hej, buď si nájsť nejaké knižky pozitívneho myslenia, uvedomiť si, že tá duchovná cesta vedie, že poznávať, učiť sa, že vlastne môžeme celý život získavať informácie, že nemusí to byť tak, ako sa to kedysi hovorilo, ako to kedysi bolo zaužívané a bežné, že vlastne vyvíjame sa stále. A vyvíjať sa treba v láske a v radosti. V spokojnosti s tým, čo príde, to sú nové skúšky, nové výzvy. Čeliť tým strachom. Samozrejme, že niekedy je to náročné, tak čo ja viem, môžu si tiež nejakého terapeuta odporučiť, hej, podľa niekoho, kto už má skúsenosť, alebo vybrať si, nacítiť, toto by som išiel do tohoto, hej, možno regresná terapia, možno sa odhalí niečo, čo potrebujem počuť, vedieť, vysvetliť. A človek potom vlastne zistí, že ten život môže byť v láske, v radosti, v harmonii a v pohode. Tú skúsenosť mám s tým tiež, myslím, že každý prešiel určitými úsekmi, kedy sa mu nejaké tie strachy viac ukázali, niekedy menej, hej. Že vlastne človek napríklad nikdy necestuje, zdržuje sa len v tom svojom okolí a naraz príde určitý, ako v mojom veku, hej, v 50-ke napríklad som odišla pracovať do zahraničia, do Rakúska, čo som si nikdy nevedela predstaviť, že ja tak ďaleko by som mohla chodiť a ja neviem, 900 kilometrov, hej, že 900 000 kilometrov v podstate pre človeka odrazu žiadna veľká vzdialenosť. A to je to, že sa tie etapy života posunú, hej, deti odrastú, sú sebestačné, nepotrebujú vás toľko. Takže začínate vlastne žiť, že žiaden strach zo samoty, a čo budem, keď budem sama, ako budem fungovať. A samozrejme, že keď to sa posunie do tej roviny radosti a pohody, tak vlastne zlepšilo sa zdravotné zdravie, hej, fungovanie vlastne. A prichádza tá radosť do života, hej, že hľadať si tú radosť do života vo všetkých fázach života, v rôznych situáciách, tešiť sa ozaj z maličkosti a nepodliehať tým strachom a tým panikám. Takže vždy sa dá pomôcť, vždy sa dá z toho vystúpiť, vždy teda. Niekedy treba možno počúvať to okolie, niekto známy, keď niečo povie, hej, že možno dobre, tak môžem toto skúsiť a idem urobiť, alebo ja neviem, pozriem si nejaké rozhovor, video, hej, informácie. Hľadáme informácie, ktoré nám pomôžu posunúť sa, preklenúť tieto ťažké obdobia, nezostávať sám uzavretý v sebe a dusiť to v sebe a tým vznikajú len choroby, nie len psychické, ale fyzické. Takže ozaj sa otvoriť tej radosti v každej fáze toho života.
či sme sami, či sme vo veľkom kolektíve, v menšom, či máme veľkú rodinu, malú rodinu. Hej, vždycky tam tú radosť, tú pohodu si nájsť, nastaviť si hranice, hej, že ten život vždy má vyššie poslanie. Nie len tu byť, trpieť a žiť v strachu. Láska, harmónia a svetlo, pokoj v duši nás vždy vedie správnym smerom. Takže ak by niekto chcel rozobrať túto tému, čo sa týka konkrétnych nejakých situácií alebo strachov, a chcel by teda vedieť viac, môže ma kontaktovať na mojej e-mailovej adrese alebo pomocou SMS-ky na telefónnom čísle, ktoré napíšem dole pod video. A budem sa tešiť, ak niekto využije alebo bude cítiť potrebu pohovoriť si o svojej situácii alebo nejakých strachoch, príčinách a podobne. S láskou v srdci zostáva Jarmila. Ďakujem.